Ahojte, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska si ukážeme záznam z jedného streamu, tentokrát ale komentovaný záznam, nie je to priamo zo streamu, je to komentovaný replay. Je to recenzia na americké DTčko Somers, môžete ho vidieť dole vo výpise. Hrali sme to zrovna dneska ráno. Taká celkom slušná a fajná divízia. musím povedať, že hralo sa dobre. Somers ako dedečko je fakt dobré dedečko, veľmi zábavné nahranie. A v podstate tie priemerné čísla, tie priemerné damage, ktoré sa s ním zatiaľ doslova darí dávať, sú proste fakt veľké. Takže ako musím povedať, že nakoľko už bolo ohlásené, že to dedečko príde do hry a bude za oceľ, tak tým pádom si myslím, že toto je presne tá loď, ktorá sa vám zatiaľ za oceľ oplatí. Musím ešte pripomenúť, že je to work in progress. Není to úplne oznámená finálna verzia, aj keď už bolo oznámené, za akú menu príde do hry. Každopádne aktuálne môžem povedať, že určite sa oplatí toto dedečko v podstate si zabezpečiť. Takže určite našetriť nejaké tie zdroje a prostriedky. Je to celkom výhodné. Ja som s dedečkom išiel urobiť najprv to, že človek si trošku kepne to Bčko a nakoľko proti nám náhodne prišiel náš spoluhráč z klanu, tak o to väčšia bola sranda. Toto je tá celkom príjemná fáza, keď vidíte s dedečkom do kepu, vidíte tam Donsko a viete, že to má radar na 12 a v podstate potrebujete sa mu vyhnúť, pretože To, čo nechcete, je práve dostať od neho radar. A celkom dúfate, že kým ho svietite, tak ho niekto zabije. A v podstate celý ten tým poza mňa, keď si ich môžete všimnúť, tak plávajú. A potom Donskovi letela len jedna jediná salva, ktorá ho netrafila. Ale tie torpeda boli do jazdy Donskovi s tým, že v podstate to bola jazda, kedy ešte len začínal točiť, takže on ešte zrýchli. Torpedám sa totálne vyhne. Podľa RPF-ka, to čo vidíte, Donsko dal radar, podľa RPF-ka vidno, že niečo mám za zadkom. Strieľam preto, pretože som na radare, takže on bude samozrejme strieľať tiež. A tá sranda, že možno vám niekto detonuje, alebo tá možnosť tu je, takže strieľať treba. Shima sa zavrla za mnou do smoku, Shima dostala torpedo. A bohužiaľ, dostala torpedo tak šťastne, by som povedal, že dostala torpedo len za niečo okolo 12 tisíc. Plus tam boli nejaké strely odo mňa. Takže minimálne dobrá pomoc do budúcna, že si máme znižené HPčka. Hneď si môžete všimnúť v podstate rozdiel oproti tomu Gearingovi. To znamená, hneď ten základný rozdiel vidíte. Má to o jednu delovú väžu navyše, to znamená Gearing má 3x2, vy máte 4x2. Torpedomety má Gearing 2x5, vy máte 3x4. Keby sa vám nechcela rátať matematika, znamená to, že Gearing má 6 delových veží, Somers má 8, rovnaká ráže 127 mm, Gearing má 10 torped, Somers ich má 12, čo síce sú ako keby len o 2 viacej, alebo o 2 torpeda viacej, ale, a tam je to veľké ale, práve vďaka tomu, že sú to práve 3 torpedomety, ono to síce není v tom replay vidno, ako sa pekne točili, keď som ich tam púšťal. Tie torpedomety, tým, že sú 3x4, tak tie torpeda viete lepšie rozdeliť. To znamená, nemusíte púšťať len 2 sádky po 5, ale práve tá tretia sádka, ktorú vám tá loď umožňuje vlastne pustiť, je práve tá dobrá sádka, ktorá v podstate fakt veľakrát vám dovoluje poslať torpeda úplne iným smerom ako tie prvé dvoje a tým pádom máte väčšiu a oveľa väčšiu šancu v podstate fakt niečo zasiahnuť a hlavne potorpiť poriadne. Toto zase trošku zle ukazuje na tom replay. Ja som práve posielal torpeda naširoko do toho posledného buffiku od osmovku, pretože bolo vidno, že tá šima bude vychádzať a nakoľko som videl, že vlastne je dohitovaná odo mňa, tak som ho chcel ísť práve doraziť, keďže tam ostala. Tu je aj vidno 2900, to sú proste salvy, ktoré ten Somers dokáže dať. To mi trošku slečna utekla.
to, čo ste práve videli, to bol Kohy, ktorý sa mi to snažil vyžerať a teraz nadával niekde na tom TeamSpeaku, že ja vám to chcem vyžerať, tak som povedal, že keby ho bol vyžral na tých 200 HPček navyše ešte, tak ho dojdem osobne vytrpiť toho Kohyho. Samozrejme, to je torpeda, ten dosah tých torped je proste výborný, to znamená, to je to isté ako u Geringa, 16,5 km. Takže, fakt, máte dielo navyše, máte dve torpeda navyše, a rozdiel medzi tým Geringom a vami, okrem toho je aj v tom, že ten Gering prebíja v základe niečo okolo 3 sekúnd, ale v podstate vy prebíjate 5, to znamená, je to ako keby máte ten znížený reload už len z toho dôvodu, aby ste neboli doslova moc OP. Tá loď je brutálny damage dealer, ten Somers, to znamená, že fakt s ňou dať tie damage nad 100 000 ako vážne nie je problém. A je to celé vynahradené práve tým, že keď sa pozriete na to, tak v podstate vy ste originál určení na to, aby ste zafladovali, urobili poškodenie torpedov, medzi tým máte diela, ktoré majú slušnú šancu na zapálenie a čisto len kombinujete flooding, záplava, teda respektíve oheň flooding, ale to je v poriadku, my ste si zvykli. Toto je zasa radar od toho Donskoja, ktorého tam nikto netrafil, tu už som nadával, že ako bolo by celkom fajn, keby toho Donska nikto trafil, pretože nie je to veľmi príjemné. Torpeda na široko som poslal z dôvodu, že nikdy človek nevie, kedy mu tam tí ľudia vplávajú a nevplávajú. Toto bola rana práve od Black Hawk Downa, ktorá ma skoro vyzula stopanok z tej lode. Tu už sa teraz trošku kúdem za tým ostrovom. Ďalšie torpedo. To je proste, tu vidíte, ak naskakuje ten damage, to boli v podstate toto sú. Pokiaľ sa nemýlim, toto je tretia sadka torped, ktorú púšťam. A dať pri tretej sádke v podstate, alebo pri treťom vystrelení torped mať na konte už nad 120 000 damage je fakt proste niečo, čo chcete. To je proste, tie torpeda sú dobré. Ďalšie trafené torpedo do Kremla, ten bol po uhasení, to znamená, ten si predtým práve opravoval záplavu, dokonca tuším, neviem či náhodou oheň teda neopravoval záplavu určite, takže ten sa aktuálne ešte potápa do toho celého. Tu už som celkom nadával, že bolo by fajn to Donska zabiť, pretože ako fakt mi dosť pije krv a ja by som akože rád si ešte nejaký ten damage nafarmil. A on mi ten Donska akože ide celkom do rany, vedľa mňa aj Kohy s tou republikou zóny Vladivostok. Tak bolo by to celkom dobré, aby ho konečne niekto dozabíjal. Toto už nás trval vojdosným Siegfriedom. Bohužiaľ Siegfried nemá také tie dela, alebo ich má hodne náladové, takže bolo by fajn. Ja som si to práve čakal, toto bude, tu by to bolo vidno. Ja som to práve čakal, kedy vystrelí, teraz na Donske, aby mal určite tu ten výstrel za sebou. A kým prebije, tak ho aspoň trošku dobúcham. Pretože moje HPčka už mi nedovolovali veľmi manevrovať, toho chvála Bohu niekto zabil, ešte stihol dať jeden výstrel po mne. A do toho samozrejme Black Hawk Down. Takže v podstate celý výsledok hry. On to ešte není úplný koniec, ale celý ten výsledok hry v podstate smeruje presne k tomu, že ako oni tie lode máte fakt ako dedečko pri tej novej mete, kedy si tí ľudia dávajú pozor, kedy plávajú v podstate úplne nezmyselne mimo vlastných krížnikov, kde sú radary, alebo dokážete im zabiť ten radarový krížnik, tie bitevky ostanú samotné, vy ako dedečko máte obrovitanskú výhodu, pokiaľ máte torpeda s dobrým dosahom, čo teda samozrejme Somers ich má, tak v podstate fakt na farmenie toho damage nerobí absolútne žiadne problémy. Pokiaľ sa teraz rozmýšľate nad tým, že prečo v podstate Wargaming pridal do hry takto opäť DDčko, keď ten Ginning je univerzálne DDčko, prečo to Wargaming pridal takto brutálne, ako keby prebustené, je to práve preto, pretože Ginning má ten roll na tých dielách niekde okolo 3 sekúnd. Tento Somers začína na 5, to znamená, vy používate vy v podstate máte oveľa dlhší reload na tých dielách, to znamená, aj keď máte to jedno dielo navyše, tak každopádne máte podobné DPM-ko ako ten Gearing, takže v tomto nemáte veľký rozdiel. A tie dve torpeda navyše práve Wargaming vynahradil tým, že vám zobral AAčka. AAčka znamená protilietadlovú obranu. Gearing má v základe protilietadlovú obranu na úrovni 41 bodov. A tu som nadával Kohymu, že prečo sa trepe okolo mňa. Mám 1000 HPček, že ako náhle to GKčko po ňom vystali, tak tým pádom ako ešte ma náhodne trafie po mne, takový sa smiaľ, že chce, aby ma zabili, pretože im kradnem damage. Medzi tým toho Salama som povedal, že som chcel torpiť GKčko, on sa mi smiaľ, že prečo torpím Salama, poviem, to bolo na GKčko.
Takže bola to sranda. Dopoviem to, Giring má 41 bodov v protilietadlovej obrane, to je bez kapitána a bez modulov. Akýchkoľvek modulov na lodi má v základe Giring 41 protilietadlovú obranu. Vrátane použiteľného modulu, ktorý je protilietadlová baráž, to znamená plus 200%, keď to stlačíte, tak vám zdvihne automaticky protilietadlovú palubu. Tento Somers práve kvôli tomu, že má tie dve torpéda navyše, má protilietadlovú obranu na úrovni 6 bodov. Ešte raz, 6 bodov, hej? To znamená, nemá skoro žiadnu protilietadlovú obranu, alebo takmer nulovú. Dokonca Shimakaze má väčšiu protilietadlovú obranu ako vy, a to ste americké dedečko. To znamená, to je práve tá fakt jedna jediná nevýhoda, ktorú ten Somers oproti tomu Giringovi má. Pretože Giring bez legendárneho modulu nám svieti skoro na 6 km, Somers má spod 5-8, takže to hovorím bez legendáru, ten Giring. Giring samozrejme s legendárom má spod niekde okolo 5-4-5-5 alebo takým nejakým spôsobom, ja to môžem pozrieť pri stave. Každopádne, jediný rozdiel je fakt protilietadlová obrana, takže bohužiaľ na tom Somersovi ani nemáte kde vylepšiť. Keď sa pozriete, tak jedno to dielo je hore vpredu, ono už je teda trošku dosť čierne. Na tej prednej strane ponad tie dielo veže a druhé vzadu, to sú jedine dve protilietadlové diela, ktoré v podstate máte. To je tých 6 bodov. Tuto koji chcípol na neužitočnosť, každopádne moje torpeda zase smerujú na tie enemanské lodi, je to celkom fajn. To bolo ešte gekačko pre srandu králikov. Vzhľadom na to, že vlastne tie torpeda boli tie predné, ktoré smerovali na Blackhawka a vyžrali gekačko, tak Blackhawk sa práve tým predným torpedám mu zachránil len ten prdel. Takže Blackhawk mi odchádza preč, snaží sa utiecť svojmu osudu. Samozrejme, sme sa koho pýtali, že prečo chcípol, povedal, že nechal ho ešte nastrelať, pretože však evidentne je to úplne jednoznačne, je to vyhraté, to už sa nemá veľmi čo zmeniť, my tu máme doslova, niektoré lode sú úplne fullové od nás. A máme dva kepy, máme obrovitanský náskok, takže toto je v podstate celkom slušne rozohraná hra a za chvíľu bude určite končiť. Ja som si povedal, že torpeda poslám presne pomedzi tie skaly a práve tým, že teraz je to vidno, ja som si to práve zoomoval. Čož bohužiaľ v replay mi nejako nefunguje. Ja som to práve zoomoval, aby som sa pozrel, kde má namierené diela, a tým, že ho mal na opačnú stranu mieril, tak som si ho práve chcel ešte trošku zapaliť, nech mi trošku ešte zahorí láskou ako k veliteľovi. S tým, že v podstate veď keď ma zabije, ono to nevadí, nastrelaný damage máme, vyhrá to je, tak nech si aspoň teda niečo kamarát z klanu spraví. Týmto samozrejme pozdravujem a hovorím, Somers je super. Tie priemery sú dobré, dokonca kto ste videli na streame začiatkom tohto týždňa práve hru so Somersom, tak to bola hneď prvá hra ten deň a dokonca tam bolo 140 alebo 150 tisíc úplne na pohodičku spravených. 4 kily tam boli a ostávali mi tam dve posledné lode nepriateľa, to znamená mohol som mať úplne v pohode 6 kilov. Bohužiaľ moji spoluhráči z klanu RR1, čo je poľský klan, sa zramovali s nepriateľom. Aj napriek tomu teda, že naši mali nejakú HPčku výhodu, takže bohužiaľ ostalo to na 4 kiloch. Takže bolo to celkom v podstate také akože škoda. Tuto ma ešte Blackhawk trafil. Ja som stiel poslať jedný torped a každopádne... každopádne v tejto fáze už to bolo jedno. Toto berte len ako takú retensku na to, že keď sa budete rozmýšľať, či ten Somers fakt stojí za tú oceľ, tak stojí. Fakt stojí, to je ako... To je jedna z tých lodí, že naposledy ste mali takúto radosť. Ja som to hovoril. Naposledy takáto radosť v mojom prípade práve bola so Stalingradom. Takže ako fakt je to prudko hrateľné, prudko dobré. My si ešte ukážeme v prístave priame porovnanie Somersa a Giringa, aby ste to mali úplne komplet. A tým pádom môžem povedať, že aj napriek tomu, že to pekne horí na 4 miestach a pohľad je takýto, každopádne fakt spravené na 4 vypustenia torped spravených 200 000 damage'u. To je proste fakt, na tú stovku to dáte vždy, to s tým problém absolútne nie je. Na to diela ste schopní niektoré DD-čka hodne dobre ustrieľať, niektoré veľmi výrazne poškodiť pri dobrom naohľovaní, dokonca pri plnej palbe a plnej salve do nepriateľského DD-čka ste schopni dokonca dať salvy alebo hity dokonca okolo 4800, takže toto je koniec hry.
My si potom pri stave samozrejme ukážeme, akým spôsobom je úplne presné rozdelenie tých medzi tým pomerom, medzi tým giningom a somercom. Každopádne hra dopadla celkom pekne, hovorím 200 000 damage za 4 krát, že pustenie sadky torped je fakt akože dobrá vec. Dve potopené lode, zase raz poťahaný ten tým, to musíte proste ako veliteľ ukázať tým svojim lamičkám, akým spôsobom, že majú šancu ešte sa dostať hore. Bohužiaľ, na sekli tam príde video, síce neviem aké, ale ono to príde, to si ukážeme niekedy na budúce. Každopádne, hra pre mňa dobrá, fakt s tým somersom je to zábava, je to tu presne vidno, ako stačí vám, doslova vám stačí nájsť nejakú tú jednu, dve bitevky a máte zarobené, doslova zarobené, nafarmené to. Ako so somersom je fakt radosť hrať. Tým, že somers bude aj do budúcna a bude to ako premiová loď, tak tým pádom tie kredity fakt bude tam celkom slušný príjem kreditov. A nie je taký obrovitanský ako napríklad na tom 9. týre, ale každopádne aj tak určite stačí. To znamená bum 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 a fakt výsledok hovorí za všetko, je to fun to play a je to fakt pomerne easy. A práve teraz to porovnanie, hodíme tam ešte to porovnanie s tým práve tým giningom, to je to čo som spomínal. Somers 127 mm kanóny MK22, oni prebijajú 5 sekúnd, to znamená máte tam damage o 1800 na hečku, 2100 na APčku, keď to rovno porovnáme s giringom. Na giringu sú práve MK38, sa volajú tie dela, takisto sú 127 mm a ten damage je rovnaký, giring otáča tie dela 7,2 sekundy, vy 12 na tom somersovi, ale giring má reload na delách 3,4 a vy ich máte 5. To znamená, to je práve ten rozdiel, že giring má 3 dela a vy máte práve tie dela 4. Takže máte to delo navyše, ale tým pádom to DPM-ko, to znamená damage per minute, alebo poškodenie, ktoré ste schopní práve s tými delami spraviť za minútu, sú pomerne rovnaké, pretože tým, že je tam nižší reload, tak v podstate v tej minúte vystrelíte rovnaký asi počet nábojov ako v podstate ten somers plus minus autobus, takže tam je to úplne zrovnateľné, napriek tomu, že máte to delo väžu navyše. HP-čiek máte 2800, to je po použití HP-perku na kapitánovi. Gearing má to o nejakých 2000 HP-čiek viacej s použitím HP-perku, lebo on začína práve ho základu na 19400. To znamená, z tých 2800 treba dať preč 3500, to znamená, to je úplne presne nejakých 17500, teda 17300, takže to je práve základ na tom somersovi. Torpeda máte úplne rovnaké, pretože somers začína s vylepšenými Mark 17-kami, ako jedinými na výber a Gearing práve vylepšuje z tej MK16 na Mark 17-ky práve vo svojom výskume, to znamená, práve somers používa už tie vylepšené torpeda. Gearing tú dobu nabíjania má samozrejme takúto len v základe, pretože kapitán je práve na somersovi pridelený. Gearing má dostrel 11,1 a somers má dostrel 11,7. Gearing má pomalší, ten ide 37,8, somers mám fiči rýchlosťou 40,5, čož je ďalšia jedna taká výhoda. A teraz sa dostaneme k tomu číselku, ktoré možno už ste si všimli, keď som to preklikával. Protilietadlová obrana Gearingovi, základ 41 bodov. To znamená, fakt, máte tie Ačka, je to vidno, rozosiate po tej lodi 1, 2, 3, 4, 5, 6, tu máte tých kanónov strašne veľa. A práve keď sa kúknete na somers, aj napriek tomu, že je tam kapitán, síce nemá žiadny skill v protilietadlovej obrane, ale každopádne protilietadlová obrana bodov 6 a jediné protilietadlové delo je toto jedno vpredu a toto jedno vzadu. To je kompletne celá protilietadlová obrana somersa. Toto je práve ten základný rozdiel, to znamená, ten Gearing, okrem toho, že má aj protilietadlovú obranu, si môže samozrejme vybrať buď posilenie strojov alebo obranu protilietadlovú palbu. Bohužiaľ somers takýto luxus vo výbere nemá, to znamená u somersa si fakt dáte maximálne prémiový spotrebný doplnok, ten istý, ktorý vám to vypisuje, nič iné vo výbere nemáte, to znamená v tomto prípade posielať akékoľvek Ačka nemá absolútne žiadny zmysel, pretože žiadne nemáte. A toto je tá práve veľká nevýhoda v somersu, že v prípade, že príde lietadlová loď alebo budete hrať proti lietadlovej lodi, okamžite treba ísť k nejakému spojencovi, prípadne sa zavrieť do smúka a počkať si, pretože s touto lodičkou sa bohužiaľ veľmi neubránite. Každopádne na kapitánovi klasicky použité skilly, to znamená na prebíjanie torped, na HPčka, RPFko, zniženie spotu do posledného, vyradenie modulov. A keďže vám ostávajú 2 body, tak je samozrejme úplne ideálne v tomto prípade dať Adrenalin Rush. Konkrétne v tej hre, ktorú ste práve videli, sa doba nabíjania z 99,5 znižila pri tých 1000 HPčkách na konci na 80 sekúnd.
a fakt prebíjať 80 sekúnd torpeda na 10-kovom DD-čku je proste brutál, čistý brutál. Ešte sa teoreticky dá pouvažovať aj na zrýchlením torped, to znamená tým, že idú 66 uzlov, by leteli doslova 71, ten dosiaľ bol skrátený na nejakých 13,4. Je to použiteľné, dá, hrávalo sa to aj na Geringovi, takže je to použiteľný aj tento skill. Práve výhoda Somersa je v tom, že keby ste náhodou preskillovali kapitána, to isté aj s tým posledným modulom, že by ste nehrali na torpeda. Ja schválne mám zvýšenú presnosť, pretože chcete fakt triafať tie DDčka. Keby ste práve nehrali toho Somersa na torpeda, nechali ten základ reloadu je 130 sekúnd. Keby ste posledný modul dali práve na reload na hlavné zbrane, aby ste znížili práve úpravu hlavne batérie a ešte by ste to posilili kapitánskym skillom a zvýšili mu dostarol, ja si myslím, že Somers by sa dal slušne hľadať ako Gunboat, to znamená strelecké DDčko, aj napriek tomu, že nemáte ten heal, ale minimálne máte smoke a minimálne máte hodne dobré torpeda, ktoré vám stále ostanú, aj keď by sa načítavali pomalšie, tak práve toto sú práve tie veľké výhody Somersa, pre ktoré ja osobne si myslím, že v prípade, že budete mať dostatok ocele v tej zbrojnici, ja si myslím, že presne za túto lodičku sa to oplatí. Aj napriek tej absencii jačiek, je to hodne for fun a je to práve to, čo všetci chcete, že dáva ten damage tej hre, tak toto je jedna z tých lodí, ktorá zatiaľ v súčasnej mete si myslím, že bude na tom veľmi, veľmi dobre pri tom damage a pri tom rozdávaní tých rán do nepriateľov, pretože videli ste to sami a dokonca na tých streamoch to je úplne vidno, ako s týmto DD-čkom je fakt radosť hrať a tento replay je práve toho dôkazom, že fakt dávať damage nad 100 000 alebo aj nad 200 není až taký veľký problém ako pri niektorých iných lodiach. Dobre, tak díky moc za sledovanie, toto bol Somers stále work in progress, to znamená ešte stále sa to môže niečo síce zmeniť, ale ja dúfam, že veľmi nie, keďže už oznámili, za čo to príde a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku a pri nejakom ďalšom replay z noviny, ktoré aktuálne sú v druhom kole testovania. Takže díky moc za sledovanie, vidíme sa na Twitchi, na streame, naživo. Keby ste mali otázky, pripomienky, dole do komentára. A díky moc, pekný deň, pa pa.